Teraz si povieme niečo k multimediálnym prvkom. Multimediálne prvky poznáme statické alebo dynamické, teda časovo nezávislé alebo závislé. Časovo nezávislým patrí napríklad text alebo obraz a dynamickým, teda časovo závislým, patrí zvuk, animácia alebo video. Dobrý výber jednotlivých multimediálnych prvkov je základ úspechu budúcej multimediálnej aplikácie. Takže teraz povieme niečo k textu. Je to teda statický prvok, má vysokú informačnú hodnotu, uľahčuje orientáciu a vplýva na zrozumiteľnosť celej aplikácie. Pri výbere textu je dobre na začiatku sa rozhodnú, že koľko textu je vhodné naraz zobraziť na jednotlivých tých obrazovkách, ako ho členiť a organizovať a ako ho kombinovať s inými multimediálnymi prvkami. Ďalším statickým prvkom je obraz. Ten dodáva aplikácii názornosť, pútavosť a zvyšuje jej psychologický účinok. Napríklad môžem povedať, že veselé alebo vtipné obrázky môžu pozitívne naladiť používateľa. Takže teraz už ideme k tým dynamickým prvkom. Prvým dynamickým prvkom je zvuk. Ten má viacero funkcií, napríklad pozitívne naladenie poslucháča, a taktiež sa používa na zdôraznenie vybraných častí a skupín informácií. Ďalším prvkom je animácia alebo video. Tieto prvky mnohonásobne zvyšujú názornosť a výsledný dojem z multimediálnej aplikácie. Taktiež pri tomto prvku treba zohľadniť vplyv dĺžky na pozornosť pozorovateľa, teda aby nebola napríklad to video nejako dlhé a nudné. Takže teraz taká vsúka, že priemerný človek si zapamätá 10% z toho, čo si prečíta, 20% z toho, čo počuje, 30% z toho, čo vidí v podobe obrazu, 50% z toho, čo vidí a súčasne počuje, 70% z toho, čo vidí, počuje a aktívne vykonáva, a najviac, teda 90% približne si zapamätá z toho, čo mu dospel sám na základe vlastných skúseností vykonávaním nejakej činnosti.